Je to paradoxné, že o tejto dedinke nedaleko Trnavy, kam vás pozývame, sa v minulosti vždy hovorilo, že jej obyvatelia patria medzi najchudobnejších, hoci ich chotár leží na úrodnej Trnavskej nížine. V Opoji tú chudobu bolo vidieť ozaj na každom kroku. Dnes, pravda, by sme tu len veľmi ťažko našli stopy onej poroby, hladu a biedy. Hoci vôkol sa rozprestiera veľmi úrodná rovina, za zlatých čias, ako to niektorí nesprávne zvyknú hovoriť, Opoj patril grófovi a ľudu ostalo len robotovanie za niekoľko grajciarov. Neskôršie, keď zanikla vláda grófov, pôdu po ňom nezískal pracovitý ľud, ale veľkostatkár Slezák. Ten zdedil nielen polia a majere, ale aj grófske spôsoby života. Tak ako jeho predchodcovia, aj pán Veľkomožný, pán Slezák, zdieral tunajší robotný ľud, ponižoval ho, vykorisťoval. Hovorí Helena Puškášová. No, môj sleker vola, kedy boli zabíreša u veľkostatkára, u Slezáka. A veru chudák, narobili sa aj nielen ten, aj všetci. A nastávali sa skoro ráno, už o 4 hodinách musel byť každý maštali. A kone opatrovať, napojiť ich. A keď ich napojil, potom on sa nemal kedy najesť, musel utekať na rolu, pracovať. A večer až do samej noci. A za jaký plat? Čo to bolo? 70 korún, 75, už to bolo velice moc, keď mali. A jaká strava proti neskajšej? Bože, čo bola, keď ja som u nich slúžila, ja som u nich 16 rokov slúžila, čo páni bola, keď ani nemali, to dneska naši robotníci majú. Dneska naši robotníci lepšie stravy majú, ako tedy oni mali. Bár aj mali dobrú stravu, ale to je všetko nič proti tému. Z takýchto mozoľnatých rúk žil a hrával karty až v Monte Carlo, kým jeho bíreši robili od svitu do tmy. Nečudo, že obyvatelia Opoja, podobne ako z iných dediniek na Slovensku, odchádzali do cudziny. Len od roku 1918 do roku 1938 odišlo takto za chlebom a obživou 180 000 ľudí. Slamené chalúbky neraz osireli a keďže chudobné polia s úzkými švíkmi pri zastaralej agrotechnike nedokázali uživiť svojho majiteľa, vznikal na celom Slovensku hlad a bieda. Len v čase od roku 1930 do roku 1932 bolo u nás uskutočnených takmer 200 000 exekúcií v roľníckych rodinách. Oprávnená revolta proti biede a hladu vyžiadala si nevinné životy v Košútoch, ale aj v Polomke a na iných miestach Slovenska.
Veľa robotníkov v tom čase každý rok odchádzalo na sezónne práce do Francúzska. Mnohí tam zostali a tým sa znižoval u nás počet nezamestnaných. Takzvaná šífkarta, čiže lodný lístok poslaný do vlasti, bol preto určitou nádejou na lepší život. Medzi vtedajšími vysťahovalcami bol aj Ondrej Janovič. Vzhľadom na neutešenú hospodársku situáciu v rokoch svetovej krízy 1929-1935 mnohí pracujúci Slovenska hľadali obživu v zahraničí. A taktiež aj z našej obci mnoho pracovníkov odišlo za prácou do zahraničia, do Francúzska. Medzi nimi aj moji rodičia. Otec pracoval v severnouholných baniach vo Francúzsku od roku 1927. Ja som tam sa zdržiaval v rokoch 1927 až 1941, kedy pre neutešenú hospodársku situáciu moji rodičia sa rozhodli vrátiť sa do vlasti. Keby som chcel porovnávať vtedajšiu situáciu medzi francúzskými robotníkmi a slovenskými robotníkmi, môžem povedať, že francúzski robotníci žili na vyššej životnej úrovne ako naši pracujúci. Avšak, aby zlepšili svoje hospodárske podmienky, boli politicky organizovaní vo francúzskej komunistickej strane, v ktorej boli tiež odbočky komunistickej strany pre zahraničných pracovníkov. Použitím skúseností získaných vo Francúzsku sme chceli pri návrate do vlasti tieto uplatniť. Avšak pre vojnové udalosti nebolo možné tieto skutočnosti uplatňovať a príležitosť sa naskytla až v roku 1945, kedy naša vlast bola oslobodená sovietskou armádou. V tom období sa začali klásť základy kolektivizácie poľnohospodárstva v Československu pod vedením komunistickej strany Československa. Teda s maličkou Eiffelovkou prinášali si do vlasti aj vzácne skúsenosti a úctu k tým, ktorí nám priniesli slobodu. Možno aj preto v Opoji, na pomníku padlých počas druhej svetovej vojny, nikdy nevednú kvety. Revolučná premena nášho poľnohospodárstva sa začala pred štvrtstoročím. Po februárovom víťazstve pracujúcich nad buržoáziou v roku 1948 sa otvorila reálna cesta k prebudovaniu dediny na socialistickom základe. Realizácia tohto cieľa si vyžiadala zložitý proces, ktorý sa udial v ostrom triednom boji nielen na dedine, ale aj v celej spoločnosti. Významným prínosom bolo využívanie sovietských skúseností a patronátna pomoc priemyselných podnikov nad družstvami. 9. zjazd komunistickej strany Československa vytýčil socialistickú premenu poľnohospodárstva ako konkrétnu politickú úlohu, čo malo rozhodujúci význam. Po tomto zjazde sa dala do víťazného pohybu celá dedina. Komunisti sa riadili heslom Klementa Gottwalda, že bez prechodu dediny k socializmu nebude u nás socializmu. Zakladanie jednotných roľníckych družstiev sa uskutočňovalo za veľmi tvrdého triedného